Dnes som sa rozhodla ísť na návštevu do Bibiany a porozprávať sa so zástupujúcou pani riaditeľkou, ktorá mi ukázala rôzne veci. Čo ma však zarazilo, boli detské knižky v Bibiane. Veď do Bibiany patrí všetko detské, je to preto inštitúcia, ktorá patrí predovšetkým našim deťom. V súťaži o najkrajšiu knihu som videla však dve knihy, ktoré svojim dizajnom absolútne nespĺňajú kritériá, ktoré by asi mali spĺňať pre detské oko, pre tú detskú vnímavosť. My vám viac ukážeme v našom videu o týchto knihách, aby ste mali aj možnosť vy nahliadnúť a možno si urobiť vlastný názor na to, či súhlasíte alebo nesúhlasíte, že takéto typy knížiek patria do Bibiany, ktorá je určená najmä našim malým deťom. Keď som si pozrela vo vedľajšej miestnosti nádherné detské knihy s krásnou ilustráciou, tak títo odborníci vlastne zhodnotili, že tieto knihy nepatria do tejto kategórie, respektíve nespĺňajú nejaké novodobé požiadavky.